V dnešnom videu sa pozrieme na 10 najhodnotnejších hráčov na svete. Kto je podľa teba tým najviac ceneným hráčom? Napíš mi to do komentára. Na kanáli Futbalne tradične TV vás víta Vilko. V popisku pod videom máte odkaz na našu uzavrenú skupinu, kde streamujeme futbal manažéra a tiež link na náš merch, tak to očekuj. V minulom videu sme sa spoločne pozreli na 10 najhodnotnejších hráčov do 20 rokov, dnes pôjdeme komplexne o všetkých futbalistoch. Len dodám, že ide o fakty a nie moje názory. Opäť tu máme aj pár delených miest. Tak poďme na to. 10. miesto Antoine Griezmann 10. najdrahším futbalistom na svete je aktuálny jeden z najviac kritizovaných hráčov vôbec a taktiež futbalista, ktorý je už po jednom roku od svojho prestupu terčom prestupových špekulácií. Prakticky od svojho príchodu do Barcelony sa vždy okolo neho niečo riešilo. Výkony, pozícia, vzťahy v klube, strata úsmevu. Aj napriek tomu si však Griezmann ešte drží cenovku 120 miliónov, za ktorú v lete 2019 opúšťal Atlético Madrid. Pravdou však je, že začiatkom roka 2019 bola jeho hodnota 150 miliónov eur a krivka u neho má skôr klesajúcu tendenciu, za čo môžu aj čísla výkony z tejto sezóny, ktorá mala byť jednoducho lepšia. Grízy zaznamenal v 37 zápasoch 14 gólov a 4 asistencie. Treba však dodať, že Griezmann v tomto zoznamení je sám, a za jeho zhoršené výkony môže taktiež systém, v ktorom nastupoval. Robiť z útočníka krídelníka, navyše pri jeho schopnostiach, nie je a nikdy nebude ideálnym riešením. Pravdou však ostáva, že Griezmann dostal pod Setienom šancu aj v útoku, no aj tak to nebolo ono. 9. miesto Jadon Sancho Na 9. mieste sa v našom rebríčku nachádza hráč, ktorého som z predchádzajúceho videa musel vyhodiť, pretože len pár dní pred jeho zverejnením mal 20 rokov. Aj napriek tak mladému veku patrí Sancho medzi najdrahších futbalistov na svete. Dôvod je veľmi jednoduchý. Nízky vek a výkony, ktorého už v tak mladom veku rade medzi najlepších futbalistov na celom svete. O čom vravia aj jeho štatistiky z Borussia Dortmund, do ktorej prichádza v roku 2017 za takmer 8 miliónov eur. Sancho odohral v Signal Iduna Parku 90 zápasov, strelil 31 gólov a zaznamenal tiež 41 asistencií. To sú čísla svetového futbalistu, ktoré aj tie najväčšie hviezdy svetového futbalu a to má Sancho stále len čerstvých 20. Ak by jeho výkonnosť vekom rástla, máme tu adepta na získ hlatej lopty a to hovorím úplne vážne. Len ešte dodám, že v tejto sezóne Bundesligy zaznamenal v 23 zápasoch 14 gólov a 16 asistencií a tzv. kanadský boci si nepripísal len v 4 zápasoch. Takže určite nejde o hráča, ktorý by dal 4 góly a potom 5 zápasov mlčal. Hodnota tohto angličana je 130 miliónov eur. U 8. miesto Lionel Messi. Zastúpenie ma v tomto rebríčku, dovolím si tvrdiť aj legenda svetového futbalu, hoci to môže vyznieť, že už posiela Messiho do starého železa. Je to však skôr vzdanie obrovskej poklony tomuto futbalistovi, ktorý ako vždy tvrdím, patrí k dvom najlepším hráčom všetkých čas. A to má stále iba 32 rokov a určite ho uvidíme žiariť ešte pár sezón. Neskutočné. Messiho hodnota je aktuálne 140 miliónov eur a to je aj tak vzhľadom na jeho vek niečo unreal. No ale ťažko namietať. Argentínsky futbalista mal aj túto sezónu vynikajúcu, veď v 31 zápasoch dal 24 gólov a mal tiež 16 asistencií. Opäť ťažko hľadať čo i len slovo na opísanie toho, o akom výnimočnom futbalistovi tu básnim. Spätne som si prešiel aj jeho hodnotu z predchádzajúcich rokov a vrchol dosiahla v roku 2018, kedy sa vyšplhala až na 180 miliónov eur. Samozrejme, mať hodnotu 120 miliónov v roku 2012 je niekde úplne inde. Je podľa vás Messi najlepším futbalistom celé histórie, alebo je vašim favoritom niekto iný? Dajte mi vedieť. A skáčeme rovno na štvrté miesto. Kevin De Bruyne. V tomto rebríčku jediný stredný záložník. Všetci ostatní hráči sú buď krídelníci alebo hrotoví útočníci. A to len potvrdzuje moje slova, že De Bruyne je najlepší stredný záložník v súčasnosti a z môjho pohľadu ho netromfne absolútne, že nikto. Hodnota belgického záložníka je aktuálne 150 miliónov eur. Opäť to podporujú čísla z tejto sezóny, ale aj z predchádzajúcich. De Bruyne siala v tomto ročníku na mílnik v podobe dvoch desiatok asistencií v Premier League. Toho sa už zrejme nedočkáme, no mať ich 17 z 26 zápasov je absolútny nezmysel. A opäť to potvrdzuje moje slovo o najlepšom záložníkovi na svete ktorý je okrem produktivity takticky dokonalý, maká ako blázon, ale to je vám všetkým už tiež veľmi dobre známe. Ako to máte s najlepším záložníkom na svete vy? Je to aj podľa vás De Bruyne? Štvrté miesto, Harry Kane. Ďalším hráčom zoznáme je útočník Tottenhamu Harry Kane, o ktorom sme minulú nedelu vydali samostatný podcast, keďže sa začali šíriť špekulácie o jeho možnom odchode z Tottenhamu, ktorý mu už pravdepodobne nemá čo ponúknuť. Kane je vo veku, kedy sa musí rozhodnúť, jeho cenovka je 150 miliónov eur, ktorú si vystrelal počas predchádzajúcich sezón Premier League, veď počúvajte sami. Sezóna 14-15, 21 gólov, 15-16, 25 gólov, o rok neskôr až 29 gólov. Sezóna 17-18 ešte o jeden viac, no a posledné dva roky boli slabšie, najmä kvôli zraneniam, no čo sa týka nejakého pomeru zápas góly boli aj tak výnimočné. 28 zápasov 17 gólov, a 11 presných zásahov v 20 zápasoch. Reálne sa bavíme o jednom z najlepších útočníkov posledných rokov a v prípade, že sa fakt rozhodne opustiť Tottenham, strne sa okolo neho obrovská bitka. Je podľa vás Kane v posledných 5 rokoch najlepším roťákom na svete? 4. miesto, Mohamed Salah, egyptský faraón, ktorý si podmanil celý Liverpool behom jednej sezóny. Jeho čísla spôsobenia na Enfielde sú výsledkom toho, že má Salah hodnotu 150 miliónov eur teda rovnakú ako Harry Kane či Kevin De Bruyne. V 144 zápasoch za Dredd strelil až 91 gólov a zaznamenal tiež 37 asistencií, opäť čísla, ktoré sú v Anglicku absolútny strop. Salah sa stal pre mňa akýmsi hráckým symbolom zostupu Liverpoolu a jeho ťaženia až k statusu najlepšieho klubu na svete. Dal týmu akúsi auru, kvalitu a je dôvodom, prečo je Liverpool tam, kde je. Samozrejme veľkú úlohu v tom má Klub, Van Dijk, Klub, Mane a vlastne všetci hráči. No Salah bol za mňa tým prvým futbalistom, ktorý ukázal smer, kde by sa Liverpool mal uberať a určite sa bavíme o jednom z 105 najlepších hráčov Premier League v súčasnosti a to je konkurencia veľmi veľká. Aguero, Mane, Van Dijk, Kane, De Bruyne, Sterling, Alisson, Trent Alexander-Arnold či Aubameyang. Ďalšie štvrté miesto, Sadio Mane. V poradí už čtvrtý hráč z Premier League s rovnakou cenovkou. 150 miliónov eur a ja som rád, že aj manému sa v posledných rokoch dalo obrovskej pozornosti, pretože sa mi dlho zdalo, že bol v tieni Salaha a to nezaslúžene. To sa chvala Bohu zmenilo a dnes je Mané cenený rovnako ako Salah a možno už aj o trošičku viacej. U mňa určite áno a tvrdím to už dlhšie. Mané bol dlho neprávom prehliadaný. Aktuálne patrí k najlepším hráčom na svete a som za to úprimne rád. Pozrime sa aj na čísla, ktoré tohto senegalského krídelníka vyniesli až medzi futbalovú smotánku. Sezóna 2018-19, 36 zápasov, 22 gólov a 2 asistencie. V aktuálnom ročníku najvyššej anglickej súťaže 26 zápasov, 14 gólov a 9 asistencií. A aj tieto čísla sú dôkazom kvality Maného. A ak tomu pridátame bojovnosť, nasadenie, o ktorých nám čísla nepovedia, cena je absolútne adekvátna. Skáčeme rovno na druhé miesto. Neymar. Na ďalnom druhom mieste sa nachádza brazilská superstar s 160 miliónov eur. Ja len opäť dodávam, že ide o hodnotu. Vieme, že prestupová čiastka bola z Neymara ešte beho minulej sezóny až 220 miliónov eur, čiže treba to rozlišovať. U Neymara asi nemá dôvod komentovať, prečo tá cenovka. Ide o jedného z najlepších futbalistov nielen podľa hodnoty, ale tiež podľa výkonu na ihrisku, ktoré sú už dlhodobo vysoko nadštandardné. Hodnotu Neymara navýšuje taktiež skvelý marketing, a to, že ho pozná takmer úplne každý na svete. Nemá je jednoducho značka. Dobrý imič, atraktívny herný štýl, veľa gólov a asistencií. Všetko hrá v prospech tohto futbalistu, o ktorom sa už dva roky neustále píše a to tiež prispieva k jeho popularite. Opäť sa pred letom otvára téma jeho možného návratu do Barcelony. Návrat by to bol obrovský, keďže brazilský krídelník z Barsi odchádzal za 220 miliónov eur. Druhé miesto, Raheem Sterling. Možno pre väčšinu z vás veľké prekvapenie, že Raheem Sterling je aktuálne druhým najhodnotnejším hráčom na svete. Cenovku 160 miliónov eur si anglický krídelník vyslúžil predovšetkým za sezóny 17-18 a 18-19, v ktorých patril k najlepším hráčom celej anglické Premier League, ale aj sveta. Veď sa pozrime na jeho štatistiky a možno uznáte, že Sterlingová hodnota je v spojení s jeho vekom 25 rokov zaslúžená. V sezóne 17-18 strelil v 33 zápasoch Premier League 18 gólov a takýž zaznamenal aj 15 asistencií. To všetko v najťažšej lige na svete a v tak mladom veku. A to možno ako si väčšine ľudí uniká, pretože hoci Sterling je na futbalovej scéne už veľmi dlho, stále ide o mladého futbalistu, ktorý má celú kariéru pred sebou. O rok neskôr zaznamenal 17 gólov a tiež 12 asistencií v 34 zápasoch a ak takéto výkony zopakujete v dvoch po sebe idúcich sezónach, cenovka vám raketovou vystrelí nahor. A hoci bola táto sezóna len s 11 gólmi a dvomi asistenciami, aj tak to nie je úplná tragédia a dôvod, prečo by mali Sterling v hodnote dole. Ako sa na to pozeráte vy? Je cenovka Sterlinga mierne prestrelená alebo je vzhľadom na jeho vek a výkony adekvátna? Napíšte to do komentu a poďme na toho najhodnotnejšieho hráča na svete. Prvé miesto Kylian Mbappé Najväčší talent svetového futbalu a zároveň jeden z najlepších hráčov na svete. Do skupiny talentov ho radím hlavne kvôli jeho veku 21 rokov. Inak ide už o hotového hráča, ktorý má pred sebou obrovskú budúcnosť. Trojnásobný víťaz francúzskej ligy a tiež majster sveta má hodnotu úplne odlišnú ako všetci hráči v tomto rebríčku, a to až 200 miliónov eur. Bape je tak jediný, ktorý sa dostal na úroveň 200 miliónov a nikto nemôže namietať, keďže už od sezóny 16-17 sú jeho výkony nad štandardom. Vek ako hráč Monaka strelil v 29 zápasoch 15 gólov a tiež tomu pridal aj 11 asistencií. A to mal koľko? 18 rokov? Brutálne. Najviac na seba upozornil až v sezóne 18-19, kedy už nemohol nikto pochybovať o kvalitách tohto francúzského futbalistu. V 29 zápasoch Ligue 1 strel 33 gólov a mal aj 9 asistencií a na to len ťažko hľadať slova. Aktuálny ročník Ligue 1 skončil Bape s bilanciou 20 zápasov, 18 gólov a 7 asistencií. Aktuálna trhová hodnota Bapeho sa už od decembra 2018 nepohlá, stagnuje a v súčasnej situácii môže aj klesnúť, No tá suma bude aj tak na hodnotu tých peňazí veľmi vysoká. Ja je podľa vás BAPE aktuálne najhodnotnejším futbalistom na svete, alebo máte iného favorita? Za mňa je to zaslúžené. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite komentovať a lajkovať, čím nás trošku podporíte. V popisku pod videom máte tiež odkazy do uzavrenej skupiny a tiež link na náš merch. Tak klikajte. Zdraví vás Vilko. Nazdar.